Repčík do našej hudobnej tvorby priniesol nový vietor. Rozšírili sme repertoár a mám pocit, že sme sa konečne aj trošku zladili. Boli sme odvážni, nekonvenční a plávali sme v neprebádaných vodách. Šírili sme lásku a porozumenie. Ideovo a tematicky sme ale ostávali na strane ľudu. Boli sme rebeli s príčinou. S poriadnou príčinou. Veď už sme nemali čo žrať. A páni neprestávali drancovať. Skúšali sme presadiť aj nové hudobné trendy. Mám však pocit, že sme boli nadčasoví a trošku nepochopení. Do vlasovnie! Do vlasovnie! Malo to aj pozitívne stránky. V tom čase sme boli všetci striktní vegetariáni. Bla. Mňa nezaujímala vaša jedálniček. Rozprávala ďalej. No, hovor.